Ďakujeme veľmi pekne. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Veľmi sa tešíme, že sa po dlhom čase opäť stretávame. Ja osobne sa veľmi teším, že sa stretávam so svojimi milými kolegami, kamarátmi. Dlho sme sa nevideli, vôbec ste sa nezmenili, nepribrali ste, nezostareli ste, zmúdreli ste. Predpokladám, že ste zmúdreli, lebo však čas. A hneď to uvidíme, hej, že ako ste v tomto pokročili. Začíname takou dobrou radou, tak by som to nazvala. Chcete byť v roku 2024 šťastný? Zabudnite na psychoterapie, silené úsmevy či mentálnych koučov. Podľa psychológov budete v nasledujúcom roku šťastný iba vtedy, ak začnete robiť veci, ktorých ste sa doteraz vyslovene báli. Takže možno vystrašený, ale šťastný budú dnes glosovať pani Olga Feldeková a pani Tomáš Hudák, Samo Trnka a Marian Leško. Tak Tomáš, poď. No ja musím začať, lebo pre mňa toto je skvelá správa pre nás všetkých, hlavne pre mňa, lebo napríklad ja som mal veľa vecí, ktorých som sa bál. Ja som sa napríklad vždy vyslovene bál jazdiť po jednom pivečku autom. Po novom, priateľe, neviem, či by ste zachytili, si môžete odložiť fúkanie o 15 hodín. To je skvelé, to len poviete, viete, dneska sa na to necítim, neprídete zajtra, jasné, není problém. Počujte, ja som sa strašne bál kradnúť auta. No. Po nových trestných kódexoch. No. Preboha, len podmienka za to bude. Počujte, kašlite na leasingy, počkajme si, budeme sa vyvážať jak páni. Len pozor, aby nám niekde nevyrastol semafor z ničoho. Budeme si tie auta kradnúť navzájom. Cirkulárna ekonomika. No, no. Ja už som si tvoje všimol tu napríklad. Ale to je moje, čo mi ukradol. To je už. Ja zase sa vyložené bojím ochutnať jed napotkaný. Ja neviem, koľko toho mám okoštovať, aby už bolo dobre. Vy, pani, máte zvláštne strachy. Ja napríklad mám strach z výšky. Ja keď stojím na prvom štebliku rebríka, sa mi Štebliku. Stupienku, tak sa mi začnú potiť kolena. Ja vôbec v lietadle nemôžem sedieť, lebo z takej výšky, keď niekto spadne, no koniec. A ešte sa v lietadle aj tie bizarnosti stávajú, že, čo ja viem, v raj, raz sa lietadlo otočilo spodkom navrch, teda hore nohami a ľudia kričali, do paniky sa dostávali. A pilot ich upokojil a povedal, že nie, panikárte, nebojte sa, len čo si nakvapkám kvapky do nosa, už poletím. Ale niečo na tom bude, že naozaj sú dva typy ľudí. Niektorí, keď majú niečo urobiť, tak najskôr urobia tú ťažšiu vec a potom tú ľahšiu. A to sú tie šťastné povahy. A nešťastné povahy sú tie, ktoré urobia najskôr tú ľahšiu vec, ak vôbec, a tú ťažšiu už neurobia. A viete, jak zistíte, do ktorej skupiny patríte? Spomeňte si, nechty na ktorej ruke si ostriháte skôr. Pravou rukou na ľavej, alebo ľavou na pravej. Ak si striháte najskôr na ľavej ruke, patrite k nám, lemplom, ktorí sa vyhýbajú ťažkej práce. Od začiatku roka som si začal strihať na pravej ruke. Olga, ty si ho obhrízaš, ty to na to sa nechážeš. Som si začal strihať na pravej ruke a ten nával šťastia. Že vidíš? A na nohách to máš ako... A ten nával šťastia máš z toho, že ti odtečie toľko krvi, nie? Presne. Klesne mu tlak, ale vážne naozaj. Ja by som chcela začať vážne. V podstate toto prvé naše tohtoročné stretnutie by som chcela začať minútou ticha za jeden bratislavský semafor. Zaslúži si to chudák, hej? V prípade, že by to bolo málo, milí kolegovia, tak tu pred vstupom do štúdia je kondolenčná kniha.
tam môžete naozaj zapísať, napísať všetko, čo len chcete. Máte zelenú. Ale predsa si len dávajte pozor, aby potom nebola červená.